Dnes sa spolu pozrieme na 5 faktov o Severnej Kórei, ktorá je v súčasnosti najizolovanejším štátom na svete. Tak sa poďme spolu pozrieť na pár zaujímavostí o tomto štáte. Ešte pred začiatkom by som vám rád povedal, že aj vy mi môžete do komentárov písať nejaké návrhy na top 5 videá, ktoré by ste chceli vidieť. A taktiež nezabudnite, že aj vy sa môžete stať odberateľom tohto kanálu. Samozrejme, že je to celé zadarmo a videá vychádzajú pravidelne každý druhý deň. Nebudem vás už ďalej zdržiavať a poďme sa rovno pozrieť, aký fakt sa nám skrýva pod číslom 5. Severná Kórea má práve rok 104. Je to preto, že Severokórejci sa rozhodli nepoužívať normálny kalendár ako my, ale začať počítať roky, odkedy sa narodil ich prvý a všetkými milovaný vodca Kim Il-sen. Konkrétne to bol rok 1912 a samozrejme, že to bol aj starý otec súčasného vodcu Kim Jong-una. V Severnej Kórei si ľudia vedia vybrať jeden z 28 vládou schválených účesov. Keď sa v roku 2014 ukázal na verejnosti mladý vodca Kim Jong-un, jeho účes vyvolal diskusie, pretože v jeho krajine by ste za takýto účes, aký má váš vodca, mohli ísť na pekne dlho do pracovného tábora. Ženy si môžu vybrať z 18 možností a muži iba z 10 možností. Tresty pre 3 generácie. Keby ste boli občanom Severnej Kórei, radšej by ste si mali veľmi dobre rozmyslieť páchanie zločinov, pretože za ne nebudete píkať iba vy, ale aj vaše ďalšie 2 generácie pod vami. Takže vy, vaše deti aj vaše vnúčatá budú všetky nútené pracovať v pracovných táboroch iba preto, že vy ste spáchali nejaký zločin. A keby ste náhodou utiekli, tak armáda sa postará o to, aby ste už v živote nevideli celú vašu rodinu. Aj preto sú úteky zo Severnej Kórei veľmi zriedkavé. Keď budete cestovať do Severnej Kórei, radšej si dobre rozmyslite, čo si oblečiete. Pretože keby ste tam prišli v modrých džínach, budete z toho mať veľké problémy. Pretože pre Severokórejčanov sú modré džíny symbolom imperializmu a tak sú prísne zakázané po celej Severnej Kórei. Na druhú stranu, taká marihuana je tu povolená, aj sa tu vo veľkom pestuje. Mnohí ľudia ju fajčia a vláda to dokonca schvaľuje, kvôli, ako sa ma uvádza, blahodárnym účinkom pre váš organizmus. Severná Kórea rozbehla veľkú výstavbu pekných dediniek pri hraniciach s Južnou Kóreou, ktoré sú akýmisi reprezentatívnymi dedinkami, aby sa Juhokórejci rozhodli presťahovať do Severnej Kórei. Samozrejme, že zvyšok Severokórejčanov by si nemohol dovoliť žiť v takýchto domoch a keďže žiadny Juhokórejčan sa nerozhodol presťahovať, tak tieto dedinky sú stále neobývané a podľa všetkého tak aj ostanú ešte veľmi dlhú dobu. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, na dnes je to odo mňa všetko a vidíme sa pri ďalšom videu, ktoré vyjde o 2 dní. Prajem vám pekný zvyšok dňa, váš Otomo.